Dobre, ako firma Technikum máme tu vlastne túto predvádzaciu testovaciu miestnosť. Pokiaľ máme zákazníka, ktorý vie, čo ide lakovať, vie, čím ide lakovať, akým materiálom, akou farbou, tak my mu vlastne na základe skúšok v tejto miestnosti my mu vlastne navrhneme správnu technológiu a spôsob striekania, ktorým bude vyhovovať. Nie vždycky vie zákazník, akou farbu bude striekať. V tom prípade si prizveme aj dodávateľa farieb a spoločne s ním tomu zákazníkovi navrhneme správnu farbu, aký typ farby má používať, aké viskozity používať. Čiže to je bod, ktorý zastreší dodávateľ farby. Na základe potom toho, čo chce striekať, my mu navrhujeme systém. Či už je to dvojkomponentný systém, kde vlastne zmiešame farby túžidla dokopy, alebo sú to štandardné obyčajné pumpy, kde si jednoducho namieša farbu, natuží, strieka, lakuje, alebo potom máme ešte v ponuke, máme potom aj sofistikované 2K zariadenia, ktoré si automaticky dávkuje farbu, mieša, tuží, doriedí ju, všetko na základe vlastne požiadaviek tých farby na to striekanie. Vlastne urobíme tu potom testy, robíme tu vzorky striekania, či už je to vlastne na tie materiály alebo tie súčasti, ktoré ten dotyčný človek lakuje, alebo potom robíme úplne jednoduché vzorky, ktoré robíme na plech, nastriekame, vyhodnotíme potom správnosť, hrúbku nánosu, kvalitu nánosu, vyhodnotíme prílnavosť odtrhovou skúškou a vlastne toto sú tie vstupné parametre na to, aby sme tomu klientovi navrhli, aké zariadenie, jaká technológia Wagner, jaké trysky, jaké tlaky má používať, zaškolíme tých ľudí, jakým spôsobom majú striekať a toto všetko odovzdávame, predávame tomu zákazníkovi ako finálny produkt na to, aby mohol lakovať to, čo bude potrebovať.